reklama a veci, ktoré... Ako, dajú sa tie reklamy vypnúť zas? Nisto, ki a gőzöst? Podobre mňa, že preto aj ten milión spadol, lebo ťa to automaticky začalo odpájať, ak to bolo na YouTube. Áno. Vieš, že tí ľudia, keď neinteragujú s tvojim obsahom, tak odpojí to. Vieš, že preto ani nie tak, akože už nerastú tí followeri. No, akože oni ti môžu rast, ale viac ti ich odpája deň, ako ti rastú. Aha, áno, tak stále mi to... Ideme z kopca. Je to stále trošku rastie, ale tak pomaličky po kuštičkoch. Dobre, ale ja tam nedávam... Pretože ono ťa to núti robiť tie formáty, ktoré sú aktuálne kúči. No. Keby robíš Reelska a dostávaš sa aj ľuďom, čo ťa neodoberajú do toho newsfeedu, tak vtedy ideš do tých plusových čísel. Nikdy, Reelska, 6 sekundové veci s titulkami na tom, zábavné texto, ideš do toho. Nikdy, cez moju mŕtvou. A nespravíš ani jedno Reelsko? Nespravím, ale prosím ťa, že to poznám. Zapamätajte si, milí poslucháči, túto vetu. Nikdy nespraví Reelsko. Čuk. Ahojte, čaute. Ahojte. Tri veci, ktoré musíte vedieť, keď chcete mať dobrý deň. Zvykým sme na chalupe a hovoríme si, že urobíme pre vás niečo smiešné. No, tak sama som zvedavá, ako dlho Adel toto nastavenie vydrží. Veď uvidíme. Ešte šťastie, že to máme zdokumentované. A pre veľký úspech do pozornosti dávam náš web, funradio.sk, pretože práve tam celý rozhovor s Gogom určite nájdete. Mama, I think the whole world addicted to the drama, only attracted to things that bring the trauma. Overseas, yeah, we're trying to stop terrorism, but we still... And to discriminate only generates hate. And when you hate, then you're bound to get irate. Yeah. Madness is what you demonstrate. And that's exactly how anger works and operates. Man, you gotta have love that you set it straight. Take control of your mind and meditate. Let your soul gravitate to the love, y'all. People killing, people dying. Children hurting and crying. And you practice what you preach and what you teach. Tragikusan végződött. What's the remote? Currently in Kosice with 16 degrees and partly cloudy. Today, it'll be cloudy, with a forecasted high of 17 and a low of 8.